Zabijem tě, ty syna. Povedz mi, kde je. Povedz mi, kde je. Kde je? Povedz mi, kde je. Nestojí. Nestojí mi to za to. Jason, kde si, ty svíňa? Musí jde po teba. Ty hajzel špinavý. Chceš sa piť? Poslal do toho, do nášho domu, to ja som bol v tom bare. A ja som Jasona poslal na vás, vy svine. A toto, a teba to čaká tiež. Ah!